No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom novom videu, kde si zahrajeme zase NGO Biathlon, konkrétne si dáme jeden pretek z majstrovstiev sveta, alebo respektíve, aby sme sa zahrali na to, že to budú majstrovstvá sveta, ale teraz si nedáme za Paulinu Fialkovú, Paulinu Bátovskú Fialkovú, ale za Mateja Kazara. A konkrétne teraz individuálny pretek bude, tak založím taký rýchly štart, respektíve taký rýchly pretek bez turnaja a vytvoril som si Mateja Kazara, ktorý je slabúčky v behu, však už je to 4 roky hobby pretekár, keďže pred 4 rokmi ukončil len kariéru, takže toto sú vlastne jeho majstrovstvá sveta po 4 rokoch. A teda dáme si tam aj ťažkú úroveň, tak uvidíte, ako dopadnem hrozne. Aspoň vidíte, ako je tá ťažká úroveň ťažká celkom. Takže vidíte, tu mám hard úroveň, dáme si rýchly štart, dáme si individuálny pretek, dáme si Matej Kazar, dáme, pôjdeme z druhej skupiny a dáme si dáme podmienky takto. Dáme si bez snehu, dáme si teplo, 5 plus 10. Oberhof, mlu si dáme, dáme si evening, dáme si mlu. 6 plus 10. Vyberieme si super, takže Simon Ender, Sinapov nie, Sinapov asi nedáme. Koho to tu máme? Dáme si Václavy Krčmar, Rantu si dáme preč, Zakna, Evermic, dáme si iba Zaknu. Sepalu si dáme preč, tohto si, alebo Gigonata tam necháme, Fion Majet, dobre, Del, Keen. Navrata dáme preč aj s Hornom, Bormoliny ho dáme pre Hofera, necháme, dáme Giacomela si dáme, Muškina, dobre, môžeme nechať Muškina, dáme Lapšina, neviem či Domborovský tam je, Usov je tam, Usova si tam dáme, Bustengar tam nie je, Tarieve, Nori môžu byť, tí budú medzi prvými, uvidíte, potom tu máme Buta, Butu si tam necháme, Jakova Faka tu dáme, Trsana dáme preč, Ponsluom a Samuelsom, dobre, Finelo, Hartvega by sme tu mali dať, Tyščenka dáme preč, dáme Cimbala Bydrušného, Brona dáme preč, Američano dáme len Šomera. No, koho to tu ešte máme? Dáme Stroliu tu šupneme, potom tu dáme Romana Ressa Ešte koho to tu máme? Christian Go, dobre, Millar ten nejazdí už asi. Langera dáme a dáme ešte Lemrera. Tak, a ešte jedného pretekára sa môžeme šupnúť, pozrieme sa, Michal Šíma, dobre. Dovžan, Trsán, Jager, Wissner, a dáme ešte Stadlera asi, alebo Tyščenka? A dáme Tyščenka, a nie, dáme Primu, Prima tam je, dobre. Tak máme 41 závodníkov a ideme sa teda do toho pustiť. Že Matej Kazar ide s 27-čkou. Ja, ale máme už 5 stupňov, 4 stupňa, nejak sa nám ochladilo. 3 stupňu, to čo je za počasie? Prečo sa tak ochladilo? Aj, to už ani žiadnu výhodu nebudeme mať. Teraz uvidíte tie tvrdé preteky. Joj, bože, teraz ma budú pekne zdolávať. Hlavne, že sa nastavujú teplotu, že 6 plus 10 a sú 4 stupne, no tak to je záhada teda. Ježiš, teraz sa všem budeme dostávať cez Keyhack s 27-čkou. A pozrite sa na to, už ma aj predbehol ten Francúz. Ale nie, Tarie B ide za nami, dobre, Francúz je niekde inde. Tak tuto nebudem mať absolútne žiadnu výhodu. Už teraz strácam skoro 4 sekundy. A to som ledva iba vyštartoval. Ale Matej Kazar u mňa má naozaj slabý šprint, slabú vytrvalosť, všetko má slabé okrem strelby a rýchlosti strelby, to má najlepšie. To nemá to samozrejme 99, ale má to nejakých 90. Pozrite sa na to, ako nás ten Nord predbehol, Tarie B, úplne na drzovku. Ale je to presne taká hmla ako v Oberhofe. Aj uvidíte, ako skončil na tejto ťažkej úrovni, toto už nebude žiadny radosný pohľad. Ešte mám aj menšiu výhodu, že akurát ani počasie mi nepraje, takže nemám výhodu ani v týchto bežek. Už pozrite sa, koľko budem strácať po tomto kopci a pozrite sa, jak nás ďalší Nord predbehol, tuším. No, tak tuto budeme strašné sekundy dostávať. Pozrite sa na to, už strácam 13 sekúnd po prvom kole. Ježiš, toto sú iné náklady. Joj.
Teda dostať 13 sekúnd za jedno kolo, tak to už je, to je niečo, to je niečo. To musím povedať. 15 sekúnd, fúúúú. No tak toto bude chcieť dať jedine nulu, ináč nemám šancu žiadnu. No poď uber ho, ideme na to. Fúha. Dobre, fú, ešte že máme nulu, to je, len tak tak sa budem držať toho. Takže v podstate ide o to, aby som len zastrelil 4 nuly, no. Aby sme sa niekde umiestnili. A toto je v podstate taká realita s Matejom Kazárom aj v skutočnosti, lebo keď Matej Kazár nezastrelá dobre, tak nemá šancu sa nikde umiestniť. Aj to stratím také 2-3 minúty v podstate na trati za tých 5 kol. 20 sekúnd, 40 sekúnd. No, minimálne minútu stratím na tej trati teraz. Minimálne. Vidíte, už strácam 22 sekúnd s čistou strelbou. Na ťažkej úrovni, aj to Matej Kazár má veľmi zlé štatistiky, vidíte sa, ako mal predbehli. Ja nemôžem ani šprintovať, lebo by sa mi minuli hneď cíly. Takže to je veľmi ťažká situácia. Jedine, na čo sa už aj nás aj Belgičan, tuším, oni, Florian Klod nás predbeha. Jedine, s Matejom Kazárom môžeme urobiť to, že budeme čisto strelať, nič iné. No poď, Matej, poď. A všetci nás predbiehajú, to je hrozné. Už 24 sekúnd strácam. Pozrite, ak všetci letia predo mnou. Ja som najhorší biatlonista asi zo všetkých odtiaľto. Už 30 sekúnd som nakúpil len po druhom kole. To je katastrofa. Fú. To je 30 sekúnd druhé kolo, 30, to minimálne 2 minúty stratím na trati. A možno 2:30, takže budeme musieť nulovať. Tu sa nečudujem Pauline Bátovské Fialkovej, že tam nevidela na ten terč, lebo keď takáto hmla bola a keď on takto som strelal, tak naozaj je taká zhoršená viditeľnosť úplne. No dobre, no 33 sekúnd sme nakúpili, sme síce na 8. pozícii, ale teda s dvomi nulami sme si to teda nedáme moc za klobúk. A Matej Kazár stráca túto poriadne, keď sme tam mali aspoň tú výhodu a som čakal, že bude teplejšie počasie, že nebudú 3 stupne. Takže toto je teraz taký škrt cez rozpočet, by som povedal. Nevadí, ale stále sme teda na 8. pozícii. Čo keby naozaj v skutočnosti skončilo Matej Kazár na 8. pozícii s dvomi nulami, tak to by bol zázrak. Ale keďže toto je na 4 stroby, tak a takzvané 5 kolečok. A rád by som si teraz s ním zašprintoval, ale nemôžem, lebo túto silu si musíme rozložiť teda na tých 5 kolečok a bojím sa toho, že by mi to nestačilo. Takže nemôžem s ním vlastne až do posledného kola absolútne vôbec šprintovať, lebo by sa mu hneď minula energia. Ja v podstate len držím Bčko, klávesnicu dvojité V držím a no, a pozerám sa na to, ako ma všetci obiehajú. Pozrite sa ešte oni, Tari alebo Johannes Tingnes B, jak do mňa strčil. Fú, už aj Poncuolo ma teda toto skoro kolo dobehol, no. 46 sekúnd zatiaľ strácam na tej trati, tak to sú extrémne sekundy. Už je skoro jedna trestná minúta po dvoch kolečkách. Či vlastne po treťom kolečku. Áno, tretie kolečku by sme to... alebo druhé, po druhom. 44 sekúnd, fú. Chce to nulu. Už sa mu začala teraz tá zbraň, ale dobre, odstrebali sme, tak už aj tretie čisté konto máme. No, 50 sekúnd strácam teda. Pred štvrtým kolom. No, sme na peknej 6. pozícii na ťažkej úrovni, ale pozrite sa, koľko strácam na tej trati, no. Strašne veľa sekúnd.
Ale asi posledný nebudeme, to tak vyzerá. Už teraz som skoro nakúpil jednu celú minútu. Dobre, ešte máme polovicu sil, tak to hádam nám to nejak vydrží. Pozrite sa, ako nás ten Ukrajinec a Šved aj predbehol. Normálne ma aj podstrčil ten Šved. Ja by som išiel rýchlejšie. No poď, poď Matej, poď, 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 ideme, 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 let's go, let's go, let's go. No jedine Matejová šanca zajtra, alebo zajtra, no áno, natáčam to teda deň predtým, pred preťakom. Nech je to čo najaktuálnejšie, strelí v podstate 4-0, ináč nemá absolútne žiadnu šancu. No pozrite sa, už na trati strácam cez minútu. No predsa Matej už 4 roky neaktívnym biatlonistom vyše, tak nemôže sa porovnávať s profesionálmi, ktorí trénujú na to celé leto. A Matej ako za počítačom toho asi veľa nenatrénuje viac menej, ale keď popri tom nejak trénuje, tak to sa ešte dá. No a musíme dať nulu a modliť sa. Dobre, máme 4-0, no aspoň niečo. Dobre, tak nebudeme poslední. Dobre, strácam síce len 13 sekúnd, ale aj to, mám o jedno trestné kolo menej, no. Dobre, ideme šprintovať trošku. Teraz pozerajte, ako sa nám budú míňať sily. No poď, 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 poď. Už môžeme trošku si zašprintovať aspoň. Aby sme čo najmenej sekúnd strátili v tomto poslednom kole. Už aj tak strácam cez minútu 18 sekúnd. No poď Matej, ideme, ideme, let's go, let's go, let's go, fúúú. No poď, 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 poď. Musíme vybojovať super umiestnenie na ťažkej úrovni, poď, poď. Ale strojbu som zvládol na jedničku, to je aspoň niečo pozitívne. Jednu pozitívnu vec tu určite nájdeme. Nuž, ale viacej sa nám ich asi nepodarí nájsť. Pozrite sa, ako sa mu rýchlo míňajú sily. No poď, poď, poď. Použijeme trošku aj super šprint. Poď, poď, poď. Trošku zašprintujeme. Let's go, let's go, let's go. Šup dole. No poď, Matej, ideme, ideme. Ja šprint nahodím jak boh. Poď. No aspoň ten finish bol ako taký, no. Minúto 25 som strátil minimálne v behu. Uvidíme nakoľka tú prečko to bude stačiť, zatiaľ sme 5. No to keď by sme 5 skončili aj normálne teda. So 4 nulami. Pozrite sa, Johannes Tingnes B. S 2 trestnými minútami skoro ma predbehol. Je tam rozdiel len nejakých 18 sekúnd, takže len tak, tak, no, ale keby som naozaj skončil na 5. pozícii, alebo respektíve keby Maťo skončil na 5. pozícii so 4 nulami, tak to by bol zázrak, ale jeho môžeme čakať, keď dá 4 nuly, možno na nejakej 40. pozícii, takže, alebo do 60. určite. No, to je jediná jeho šanca dať 4 nuly a modliť sa, aby mal čo najlepší beh. Takže, kto nám tu teda vyhral? Ponculova nám vyhral, predstavte si s jednou trestnou minútou, samou som, pozrite sa, dva Švedi, samou som by bol druhý, teda o sekundu iba stráca, Robert Reis. Artem Prima. No uvidíme, ako nám to dopadne v skutočnosti. Tuto Johannes Tingnes bez 2 trestnými, Tarie B tiež 2 trestnými, Legre tiež 2 trestnými a Christiance. Tu pozrite sa, 4 nuly, 2 trestnými minútami. Uvidíme, že či to bude aj takto v realite. Krčmar tiež 2 trestné, Šíma tu má tiež 2 trestné, no minútu 54, ale v skutočnosti asi bude trošku viacej stráca podľa mňa. Lapšin, Krupčík, Florenklo, 3 trestné minúty, Finelo, tak to úplne zbabraná streba, 6 trestných, 9, 10 trestných, tak toto je to, to sú časy, to sú časy. No a štatistika, no a nemal som nakoniec najhorší beh, teda Krupčík, toho Krupčíka som si tam nevšimol, že som ho tam asi pridal nechťať, ale nevadí. Teda som mal tretí najhorší beh s Matejom Kazárom.
Prvé kolo som mal úplne najhorší, beh 15 sekúnd, druhé kolo, no už som nemal najhorší. Tu som predposledný beh 14 sekúnd, fú. Tu som mal tretí od konca beh, to bolo tiež 14,5 sekundy. Tu som mal 17,7 sekundy, ojojojojoj, a piaté kolo. No piaté kolo som mal 13 sekúnd, tak to som nemal najhorší beh, pozrite sa, Michal Šima tu zhoršie bežal. Tarie B tu mal najlepší čas, no a Johannes Tingnes to jasne, minútu 12 som stratil len behu na ňu, takže je dosť veľa. Ani tú strobu si nedám za klobúk, tu som stratil, 16 sekúnd som tu stratil v strobe, ale tak viac menej som to sa snažil strelovať na istotu za tú nulu. Vidíte, to si za klobúk nedám tieto časy, takže aj tu som stratil skoro na 17 sekúnd na Christiana Gova. Ale teda skončili sme na konečnej 5. pozícii, tak to vidím ako celkom pekný úspech na to, že to bolo na ťažkej úrovni a na to, že ukážem vám štatistiky, ako je na tom Matej Kazar. Aby ste to videli, počkajte, ja ho tu máme. 72 je, ale pozrite sa na to, aké má štatistiky, takže s týmito štatistikami som skôr skončil na 5. pozícii. Maximálne on, Matej Kazar rýchlo strieľa, má v podstate dobrú ležku aj stojku, viac menej, keď sú dobré podmienky a ostatné štatistiky 60-kové, takže dohromady 72, ale tak nedalo sa asi viac s tým urobiť na takej úrovni, takže hádam, nám takto dopadne preteky aj v realite, o čom pochybujem. Teda držte palce Michalovi Šimovi a Matejovi Kazarovi, nech skončia čo najlepšie, najlepšie obidvaja, keby mali nulu. A videli cestu hmlu v Oberhofe, čo si myslím, že zase bude hmla. A tak. A ja zase fandím Johannesovi Tingnesovi BMu, alebo Boejovi, aby vyhral teda aj štvrtý pretek v rade na majstrovstvo sveta. Aj tak je to fenomén úplne celého biatlonu, možno po Martinovi Furkadovi. Aj by som ho možno aj zrovna s Martinom Furkadom, možno by som ho označil za úplného fenoména. Aj po Bjordalenovi, aj po Furkadovi, tak Johannes Tingnes B, čo on predvádza, neskutočné výkony. A nemá absolútne žiadnu konkurenciu, ani Legrajca na to nechýta. Takže asi toľko k tomu, tak to by bolo asi všetko z tohto videa. Ďakujem vám za pozretie a uvidíme sa teda niekedy na budúce. Majte sa pekne, čaute.